Myslíte si, že vaše mesto je dostatočne transparentné? Nemusíte typovať, vďaka transparentnosti to viete. Takto vyzerá rebríček žúb či najväčších miest. Dokážeme ho vytvoriť len vďaka vašej pomoci. Okrem toho vzdelávame aj aktivistov, z ktorých sa mnohí stali aj miestnymi poslancami či starostami. Pomôžte nám aj naďalej kontrolovať samosprávy, aby aj vaše mesto, obec či župa pristupovali k občanom čo najotvorenejšie. Ďakujeme. Áno, môžem. Tak, vážené dámy, vážení páni, dobrý deň. Dovolte nám, aby sme vás privítali na tlačovej konferencii k novému rebríčku transparentnosti žup, ktorý vypracovala mimovládna organizácia Transparency International Slovensko. Takisto túto tlačovú konferenciu streamujeme, takže vítame aj divákov, ktorí sa pripojili online a samozrejme bude záznam z tejto tlačovej konferencii dostupný potom aj na našich komunikačných kanáloch, takže si ho každý môže pozrieť aj dodatočne. Moje meno je Michal Piško, som riaditeľ Transparency International Slovensko, som môj tu kolega, hlavný analytik rebríčka Luboš Kostelanský a radi by sme vám teraz v stručnosti predstavili naše zistenia ohľadom úrovne transparentnosti 100 najväčších miest alebo mestských samospráv na Slovensku. Máme tu aj primátorov alebo zástupcov miest, ktorí pochodili v tomto poslednom rebríčku najlepšie, alebo teda obsadili tie najvrchnejšie pozície. Takže na konci by sme radi dali pár slov a by mohli teda povedať o tejto téme aj oni a odozdali im aj cenu, samozrejme kdokoľvek z médií bude mať záujem a budú si chcieť s nimi nahrať nejaký rozhovor, tak určite budú k dispozícii, či už teraz alebo potom dodatočne. Najprv teda pár slov o našom hodnotení a celkovo o prostredí, v ktorom samosprávy na Slovensku pôsobia. Viete asi všetci, že na Slovensku máme veľmi rozdrobenú komunálnu sféru, máme takmer 3000 miest a obcí. Na druhej strane spravujú veľmi dôležité kompetencie, ktoré sa samozrejme trošku líšia podľa toho, aká veľká tá obec je alebo to mesto je, ale v princípe sú to kompetencie, ktoré sa veľmi výrazne dotýkajú našich každodenných životov, od škôlok, škôl, osvetlenia, zelenie, stavebných úradov, stavebného rozvoja, turizmu, športu, odpadov, kultúry a tak ďalej. A samozrejme hospodária s veľmi veľkými zdrojmi, hoci teraz ste určite zaregistrovali tú diskusiu o tom, že to na budúci rok môže byť teda náročné vzhľadom na to, že sa majú aj samosprávy podieľať na tom vládnom protirodinom alebo teda vládnom prorodinom balíčku, ale teda aktuálne v roku 2021 hospodárali s 5,6 miliardami eur, čo je ekvivalent asi dvoch najväčších ministerstiev na Slovensku, takže to naozaj veľké peniaze. Onedlho sa uskutočnia aj ďalšie komunálne voľby, ktoré budú tentokrát prvýkrát spojené s regionálnymi župnými voľbami, už teda o 3 týždne. A teda budeme si vyberať nielen takmer 3000 primátorov a starostov, ale aj vyše 20 000 mestských regionálnych poslancov a tiež 8 županov. A my sme tento rebríček práve preto v roku 2022 zverejňovali aj pre župy, pre regióny v máji, čiže na našom portáli, ktorý teraz predstavíme, si môže každý občan pozrieť nielen teda hodnotenie 100 najväčších mestských samospráv, ale aj 8 regiónov. Obidve teda hodnotenia sú aktuálne. Pri župách je to za posledné 2 roky, pri mestách je to trošku za dlhšie obdobie, lebo počas tohto uplynulého volebného cyklu sme vlastne iba jedno hodnotenie realizovali a to práve to, ktoré teraz predstavujeme. Ešte možno tým voľbám jedna poznámka. Keď sme sa pozerali na dáta z posledných volieb v roku 2018, tak je naozaj vidno, že primátori starostovia, ktorí sú vo funkcii,
majú určitú výhodu. Hej. Majú k dispozícii úspechy, ktoré mesto dosiahlo, investície, môžu sa tým prezentovať. Náš rebríček to samozrejme odráža len veľmi okrajovo alebo čiastočne. Máme tam niektoré indikátory, napríklad ako to, či práve primátori nezneužívajú radničné noviny na svoju nadmernú prezentáciu a podobne. Ale to, čo hlavne ten rebríček robí, tak je to, že hodnotí to, do akej miery informujú samosprávy o dôležitých rozhodovacích procesoch, do akej miery majú nejaké prijaté pravidlá, ktoré obmedzujú svojvoľné rozhodovanie politikov a do akej miery sa snažia zapájať verejnosť do rozhodovania. Čiže nemeria korupciu alebo kauzy, neznamená to, že keď niekto v našom rebríčku je prvý, tak nemôže tam mať žiadny problém, nemôže mať žiadnu kauzu. Naopak, keď niekto posledný, neznamená, že automaticky je to korupčník a podobne, tak sa ten rebríček určite interpretovať nedá. Napriek tomu si myslím, že je to veľmi dobrý nástroj na meranie verejnej kontroly, pretože ak tie samosprávy zverejňujú dôležité údaje, majú tie písané pravidlá, zapájajú ľudí do rozhodovania, tak samozrejme je pre verejnosť oveľa ľahšie potom sa na tie správe veci verejných na úrovni samosprávy podieľať a je ľahšie povedzme aj odhaliť nejaké problémy, ak tie samospráve sú. A zároveň samozrejme ten rebríček pôsobí trošku aj ako taká motivácia pre samosprávy, trošku je to taký súťažný element v tom, ale takisto aj má pôsobiť ako inšpirácia, pretože si viete v ňom ľahko pozrieť tie samosprávy, ktoré jednotlivé ukazovatele spĺňajú, viete si tam prekliknúť na tú konkrétnu, cez linky na konkrétnu prax a viete si pozrieť, ako sa to dá robiť, keď vám niekto napríklad vo vašej samospráve hovorí, že sa to nedá. Konkrétne k tomuto poslednému aktuálnemu hodnoteniu, ktoré je už 6. v poradí, keďže prvý rebríček sme zverejnili už v roku 2010. Aktuálne hodnotenie v roku 2022 teda zahŕňalo 11 oblastí, ktoré spomeniem o chvíľočku, dokopy to bolo 109 indikátorov, takže je to naozaj celkom masívne hodnotenie. Keď si predstavíte 100 samospráv a 109 indikátorov a mnohé z nich ešte majú podindikátory, takže aj pre nás je to vždy veľmi veľký, veľmi náročný projekt, ktorý trvá niekoľko mesiacov. Samozrejme znamená to aj to, že nie vždy, keď my niečo nenájdeme na webe, že to tam niekde nemôže byť. Hej. Keď mnoho tých indikátorov sa týka toho, že či niečo samospráva zverejňuje, sem tam sa stáva, že niečo naozaj majú niekde zverejnené v nejakej sekcii, ktorá sa povedzme z nášho pohľadu nedala rýchlo identifikovať, nevedeli sme to ľahko nájsť. Čiže nie je to samozrejme z tohto pohľadu dokonalé, ale myslíme si, že veľmi dobre odráža ten rebríček, veľmi blízko pravde odráža ten rebríček realitu transparentnosti, teda otvorenosti voči verejnej kontrole v týchto 100 najväčších samosprávach. Hodnotíme len 100 samospráv, keďže, ako som spomínal, na Slovensku je 3000 a to je nemožné skontrolovať všetkých 3000, ale tých 100 samospráv je veľmi dobrá reprezentatívna vzorka, pretože v nich žije zhruba 2,5 milióna obyvateľov Slovenska, takže zachytávame naozaj veľkú časť slovenských samospráv z tohto pohľadu. Celkovo sme hodnotili alebo zbierali dáta z 5 základných zdrojov. Tým najdôležitejšie sú práve web stránky, pretože tam naozaj samosprávy zverejňujú drvivú väčšinu informácií o svojej rozhodovacej činnosti, ale niektoré veci samozrejme sme si museli dopýtať, keď sme sa pýtali na rôzne štatistické údaje a podobne, napríklad ako často robia výberové konania a podobne, takéto informácie nie sú vyhodnocované na weboch. Takže používali sme aj dotazník, ktorý je taký druhý najcítelnejší zdroj dát, ale pozerali sme sa aj na dáta na úrade pre verejné obstarávanie a elektronickom kontraktačnom systéme, čiže tom trhovisku, akým spôsobom robia súťaže samosprávy. Hodnotili sme radničné noviny, ako som spomínal, a takisto sme posielali viacero infožiadostí, či už v našom mene, alebo v mene našich spolupracovníkov, keď sme chceli otestovať, akým spôsobom samosprávy vybavia tieto infožiadosti, ak o ne nežiada známa mimovládka, ale bežný občan. Čo sa týka oblasti, ktoré som spomínal, je ich teda 11. Tu sú zoradené podľa dosiahnutého skóre, ale samozrejme ich váha je veľmi rozdielná. Čiže aj keď matematicky na prvom mieste je tá oblasť územného plánovania a stavebného úradu, kde sa samosprávy z našho pohľadu zlepšili, tak táto oblasť má omenoho menší dopad na celkový výsledok samosprávy. Vidíte, že tie oblasti, ktoré majú oveľa väčšiu váhu a na ktoré sme naozaj kladli veľký dôraz, sú najmä oblasti prístupu k informáciám, oblasti rozpočtu a zmluv a oblasti účasti verejnosti na rozhodovaní.
Celkovo teda najlepšie prístup k informáciám rozpočet a zmluvy a územné plánovanie. Najslabšie výsledky alebo najhoršiu prax dlhodobo vnímame v oblastiach etiky konfliktu záujmov, v oblastiach dotácie a grantov a v oblasti predaju a prenajmu majetku. Tam vidíte, že tie výsledky sú slabšie, okolo 40% možného skóre. Sme však veľmi radi, že už tretí rok alebo tretiu edíciu rebríčka po sebe vidíme zlepšenie v celkových výsledkoch, to nás naozaj veľmi teší. Do istej miery je to možno vplyv aj práve toho rebríčka a jeho širokej medializácie, že samozprávom teda záleží na tom, aby aj v tomto hodnotení dopadlo dobre, ale do veľkej miery je to určite zásluha politikov, komunálnych, úradníkov, poslancov, všetkých, čo sa na tých samosprávach podieľajú a uvedomujú si, že v tomto období je transparentné informovanie verejnosti naozaj veľmi dôležité. Takže ako vidíte, kým v roku 2018 v poslednom meraní, tesne pred poslednými komunálnymi voľbami, bolo priemerné skóre týchto stoviek samospráv 57%, dnes je 63%, takže vidíme tam takmer 6% bodov nárast, čo nás teda veľmi teší. Zatiaľ tých 100 najväčších miest stále zaostáva za Županmi, kde sme teda merali v transparentnosť máji, tam to priemerné skóre bolo 69%, oproti tým 63% v mestách. Ale treba samozrejme povedať, že tie Župy to sú naozaj veľké samosprávy, ktoré majú oveľa väčšie úrady, oveľa viac zamestnancov, oveľa väčšie rozpočty ako väčšina z týchto hodnotených miest v rebríčku transparentnosti miest. Ešte možno spomeniem indikátory, hovoril som, že 109 indikátorov sme merali, z toho 103 bolo v podstate rovnakých alebo ekvivalentných ako v tom poslednom hodnotení, takže naozaj drvivá väčšina, čiže sú tie rebríčky aj medziročne porovnateľné a 75 indikátorov z tých 103 ekvivalentných sa zlepšilo, takže aj z tohto pohľadu vidíme, že naozaj v drvivej väčšine ukazovateľov tie samosprávy za 4 roky zlepšili otvorenosť voči verejnej kontrole. Nie samozrejme všetky, ale keď zoberieme tie priemerné výsledky. Toto len taký graf, ak by niekoho zaujímalo, že ako to dopadlo z hľadiska rôzneho typu samospráv a primátorov, tak vidíte, možno stojí z tej prvých slupcov z tej hornej časti grafu, že priemerné skore dosahovali lepšie veľké samosprávy nad 50 000 obyvateľov, čiže viac menej krajské mestá. Je to opäť aj asi logické, pretože majú väčšie rozpočty, majú viac zamestnancov, majú masívnejšie weby, takže má to nejaké vysvetlenie. Tie menšie mestá ako 20 000 tie výrazne ako keby zaostávali v priemere, ale zároveň sme radi, že mnohé sú výnimkou a dostali sa aj na vrchné pozície toho rebríčka, ako o chvíľku ukážeme. Z hľadiska regionality alebo iných metrik tam nejaké až také možno zaujímavé rozdiely nie sú. O čo si lepšie v priemere dopadli samosprávy na západnom Slovensku, o čo si lepšie novozvolení primátori v tom roku 2018, ktorí sľubovali zmenu transparentnosti. Stredopravé strany tiež trošku lepšie výsledky ako iné koalície a ženské primátorky, ženy primátorky tiež v priemere o maličko lepšie skore ako muži. Iný pohľad na tú veľkosť, ten je zase trošku opačný, keď sme to rozdelili trochu inak, že mesta na 25 000 obyvateľov a pod 25 000 obyvateľov, tak vidíte, že sa to mení aj v priebehu tých rebríčkov. Tá tabuľka vyzerá tak možno trošku komplikovane, ale v princípe je veľmi jednoduchá. Tu z vášho pohľadu napravo je najstaršie rebríček v roku 2010, keď vidíte, že väčšina tých samospráv v prvej desiatke, to sú väčšie samosprávy na 25 000, bola aj tam drvivá väčšina. Keď sa pozrieme na ten aktuálny rebríček, tak sa tá situácia presne otočila a väčšina samospráv v prvej desiatke sú práve samosprávy do 25 000. Hoci stále platí to, čo som hovoril, že v priemere tie veľké samosprávy mali o trochu lepšie skóre, keď zoberieme celú stovku. No a teraz už by sme prešli ku konkrétnym zisteniam stručne. Niekoľko príkladov sme si pre vás pripravili, čo konkrétne z nášho rebríčku vyplýva. Odozdal by som slovo kolegovi analytikovi Lubošovi Kostolanskému, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som mal na starosti koordináciu toho tímu, ktorý robil to hodnotenie. Nebola to ľahká úloha, je to zrejme najnáročnejšia výzva, ktorú my v organizácii máme. Bolo to 7 ľudí a museli sme teda sa spoľahnúť aj na pomoc externistov, pretože by to nebolo v našich silách zvládnuť. Týmto sa im chcem poďakovať. Tá práca na tom hodnotení trvala viac ako 4 roka, čiže bolo to nemalo hodín, ktoré sme za tým strávili.
Tak poďme na tie konkrétne, niektoré konkrétne zistenia. Zlepšila sa informovanosť verejnosti aj tým spôsobom, že samosprávy dneska už v takmer úplnej miere ponúkajú obyvateľom záznamy zo zastupiteľstva. Už len jedna samospráva v súčasnosti tak nerobí. A k tomu zrejme prispel aj ten COVID a tá situácia, keď sa teda tí poslanci nemohli schádzať osobne a tie zastupiteľstva nemohli byť naživo. Alebo napríklad sa tiež rozšírila mala pozitívna prax participatívneho rozpočtovania, ktorú využíva už 39 samospráv v súčasnosti, kým pred 4 rokmi to bolo len 17. Teda to je možnosť pre obyvateľov, aby aj oni rozhodovali o časti tých zdrojov, ktoré samospráva má a na čo majú byť použité. Čo sa týka teda už tých horších zistení a dajme tomu nejakej tej stagnácie, tak aj naďalej je veľmi nízky podiel samospráv, ktoré prijímajú referentov automaticky cez výberové konanie. V súčasnosti je to teda zhruba tretina, čo je malé zlepšenie oproti roku 2018. A dajme tomu, čo sa týka tých nových zistení, tak sekciu so zámermi na predaj a prenájom majetku nemá na webe až tretina miest. Čiže až tretina miest neinformuje verejnosť o tom, že aké má predaje, aké má zámery do budúcnosti, čo sa týka predaja a prenajmu majetku. Dôležitou oblasťou je etika miestnych politikov, kde teda stále nedochádza k výraznejšiemu zlepšeniu a v súčasnosti len polovica samospráv zverejňuje etické pravidlá pre poslancov, teda v polovici tých najväčších miest sa tí poslanci dohodli na tom, že ich konanie sa bude riadiť nejakými etickými pravidlami, ktoré sú spísané v nejakom etickom kódexe. Teda situácia sa tu zlepšila mierne. Čo sa týka krajských miest, tak tam ešte stále je jedno krajské miesto, ktoré nemá etický kódex voľných predstaviteľov, tým sú Košice, donedávna to bola aj Žilina, kde ten etický kódex prijali len nedávno. Tam sme ešte pred letom upozorňovali na prípad, kde zámer na boj s vizuálnym smogom sa nepodarilo v zastupiteľstve presadiť kvôli tomu, že sa do toho hlasovania zapojil aj poslanec, ktorý bol v konflikte záujmov, on priamo bol vlastníkom týchto reklamných zariadení a tým, že zvýšil kvórum, tak také nariadenie neprešlo. To nebolo v rozpore s zákonom, ten totiž prikazuje poslancom len oznámiť ten konflikt záujmov, to on urobil. Ale etický kódex, ktorý medzičasom tá samospráva prijala, už túto situáciu rieši a hovorí, že poslanci by v takýchto prípadoch sa nielenže by nemali hlasovať, ale nemali by sa ani zúčastniť hlasovania. Čiže si tí žilinskí poslanci nastavili tie podmienky prísnejšie a keby sa takáto situácia zopakovala, tak vlastne daný volený zastupiteľ by sa dostal do rozporu s takýmto etickým kódexom. Dôležitou pre oblasť verejnej kontroly je zverejňovanie zmluv, lebo cez to má teda verejnosť prehľad o tom, ako tie samosprávy narábajú s významnou časťou ich zdrojov. To bola jedna z najväčších slabín, čo sa týka nášho hodnotenia, pretože tá kapitola sama rozpočet a zmluvy, ktorú sme hodnotili, tak tam nastal najväčší pokles v porovnaní s predošlým hodnotením, po čo sa podpísal aj pokles teda nejakej kvality zverejňovania zmluv. Do budúcnosti by už tá situácia mala byť lepšia, lebo samosprávy už pár mesiacov sú povinné zverejňovať svoje zmluvy v centrálnom registri, kde teda je nejaký rámec a už tá úroveň ide hore. Tu len nejaké príklady, aby sme pochválili možno najlepších. No ale uvidíte, ako to robí mesto Stupava, ktorá ponúka nielen kvalitný vyhľadávací nástroj na tie zmluvy, vďaka ktorému si môžete veľmi jednoducho nájsť zmluvu, ktorá vás zaujíma, ale ponúka k tým zmluvom aj kvalitné informácie, aby bez toho, aby ste si tú zmluvu otvorili, tak ste sa dozvedeli to dôležité o tej zmluve a vedeli posúdiť, nakoľko vás zaujíma. Na opačnej strane je mesto Šurany, ktoré neponúka žiadne vyhľadávanie v zmluvách a zverejňuje ich len ako PDF súbory, ktoré sú
ktoré sú častokrát aj označené tak, že netušíte, čo sa tá zmluva týka. Navyše teda je to v takej forme, že to neviete nejako sporadovo prehľadávať, neviete v tej zmluve vyhľadávať nejaké kľúčové slova a nejako rýchlo sa v nej orientovať. Čiže nájsť na webe tohto mesta nejakú konkrétnu zmluvu je možno niekedy až nemožné. A tam potom ešte na boku je príklad teda toho, ako to vyzerá v centrálnom registri zmluv, kde už teda povinne musia byť zadané nejaké informácie o tej zmluve a tá informovanosť je lepšia. Podobne ako po minulé razy, aj tentokrát sme testovali, ako samosprávy si plnia svoju povinnosť, ktorá im vyplýva zo zákona o slobodnom prístupe k informáciám, teda ako reagujú na infožiadosti. Podrobili sme ich niekoľkým infožiadostiam a jedna z nich bola aj tzv. Mystery, teda sme ju neposlali v našom mene a ako Transparency, ale pýtal sa bežný človek, ktorý bol vlastne našim spolupracovníkom a bol s nami dohodnutý. A opäť sa ukázalo, že v takomto prípade, keď si informácie od samosprávy žiada bežný občan, tak tie samosprávy reagujú oveľa menej ochotnejšie a v oveľa menšom prípade dokonca aj dodržujú ten zákon. Čiže bežný človek je oveľa menejkrát úspešný so svojou infožiadosťou, ako keď ju pošleme my. Vidno to na tom príklade, my sme pred 4 rokmi oslovovali školy, ktorí zriadovateľmi sú mesta, vtedy 57, teda väčšia polovica samospráv odpovedala včas a v zákonnej forme. Tentokrát sme podrobili testovanie ďalšie organizácie, ktoré mesta majú a tu nám už v zákonnej forme alehote odpovedala len necelá polovica, 42% samospráv, tie zvyšné buď neodpovedali vôbec, alebo načas. A tak ako to zákon ustanovuje, medzi tými, ktoré neodpovedali, boli naozaj aj niekedy možno až vtipné odpovede. Napríklad Stredisko kultúry Bratislava Nové mesto nášmu spolupracovníkovi namiesto odpovede na jeho infožiadosť poslalo otázku, že či sa nepomýlil a či naozaj chce informácie od nich, keďže nemá byť blízko v danej mestskej časti. Dlhovci napríklad ich zaujímalo, že kto to vlastne je, že chce od toho zariadenia nejaké informácie a v Pezinku si ich dokonca zaujímalo, že pre koho pracujete, či boli to ako nejaké podozrivé, že niekto sa centra voľného času vôbec na niečo pýta. Tá otázka, ktorú sme zisťovali, bolo, že kto ich upratuje. Čiže sme sa zaujímali, že či si upratujú vo vlastnej režii, alebo či na to majú nejaké externé kapacity. Vždy sa snažíme do nášho hodnotenia pridať aj niečo nové, sledovať nejaké aktuálne trendy v tejto oblasti a potom, ako sme to teda prednedávno urobili do rebríčku, ktorý hodnotil úroveň transparentnosti samosprávnych krajov, sme aj tentokrát pri mestách zaradili indikátor sledujúci to, či samosprávy zverejňujú informácie v podobe otvorených dát. To sú teda dáta, ktoré sú zverejnené v takej podobe a s takou licenciou, aby si ich mohol každý stiahnuť a potom s nimi ľubovoľne pracovať. Naše zisťovanie ukazuje, že prax je dobrá, alebo nie je až taká zlá, lebo v nejakej podobe zverejňuje informácie v podobe otvorených dát až polovica hodnotených samospráv a najvyššie hodnotenie získalo 13 z nich. Najlepšie na tom sú Bratislava, Košice, Prešov a Trnava. Vôbec najviac otvorených dát ponúka obyvateľom hlavné mesto, ktoré má aktuálne viac ako 16 000 súborov vo viacerých kategóriách. A môžete naozaj získať podrobné informácie o tom, ako tá samospráva funguje a aké informácie zhromažďuje. Len taký malý príklad na ilustráciu je mesto Prešov, ktoré teda nielenže ponúka otvorené dáta, ale sa ich snaží aj vizualizovať, aby teda ich nejako názorne prezentoval verejnosti. Toto je vizualizácia dát, ktoré sa týkajú dopravnej situácie v meste a dodržiavania dopravných predpisov. Či vidíte tú mapu mesta, kde máte znázornené, kde sú mestské kamery, ale aj úseky, ktoré sú problematické z hľadiska dopravnej nehodovosti, ale aj úseky, kde dochádza najčastejšie k páchaniu dopravných priestupkov. Čiže takto môžete mať ako dobrý prehľad o tom, ako to vlastne v meste vyzerá.
Už to môj kolega spomínal, súčasťou toho hodnotenia je aj hodnotenie radničných novín, ktoré sme predstavili začiatkom tohto roka, čiže sledujeme nejakú úroveň užitočnosti tých novín, ktoré dnes mesta vydávajú, idú na to nemalé zdroje a stále žiaľ často sú tie noviny zneužívané aj na danú prezentáciu vedenia samospráv. To sa teda teraz snažíme sledovať aj v období pred voľbami, kedy je to pokušenie najväčšie a snažíme sa upozorňovať na nejaké najväčšie porušenia v tejto oblasti. Poďme teda už priamo k výsledkom. Začali by sme možno tým, že komu sa najviac podarilo zlepšiť v oblasti transparentnosti. Vidíte teda, že sú to tri samosprávy, ktoré dokázali v podstate preskočiť celý rebríček a dostať sa z jeho spodnej časti až na vrchnú. Je to teda Šamorín, Stará Tura a Humenné, ktoré teda, dajme tomuto posledne menované Humenné, skončilo v tom poslednom hodnotení na poslednej priečke a teraz sa vlastne prebojovalo do tej prednej časti. Naopak, čo sa týka tých, ktorí sa naopak zhoršili u svojej otvorenosti, tak tam dominuje mestská časť Košíc, Staré Mesto, ktorá sa v hodnotení prepadla až o 57 miest. Veľký pokles zaznamenal aj Svidník a Galanta. Ďalej. Už Michal naznačil v tej tabulke, že tento rok je taký špecifický, že teda tým veľkým mestám sa nepodarilo byť taký úspešný a neprebojovali sa do čela nášho rebríčka. Tradične veľké mesto vždy získavalo druhú priečku. To bolo tak už od začiatku toho rebríčka. Tentokrát prvý raz sa to nestalo a na prvých troch miestach sú iba menšie samosprávy. Tuto na tejto tabulke vidíte, ako dopadli vo hodnotení teda tie najväčšie krajské mestá. Viacerým sa podarilo zlepšiť. Svoje umiestnenie v prvej desiatke si sa podarilo udržať Banskej Bystrici, ktorá tam teda bola aj pred 4 rokmi a aj teraz skončila na 6. priečke. Výrazné zvýšenie transparentnosti sa podarilo Nitre a Košiciam, ktoré na tom neboli v roku 2018 ideálne a teraz sa tá ich situácia podstatne zlepšila, keď už sú teda v prvej desiatke. Prepáčte, v prvej 20-tke a naopak najväčší pokles, čo sa týka transparentnosti, zaznamenalo mesto Žilina, ktoré sa prepadlo až o 12 priečok oproti roku 2018. Dobre zlepšenie sa podarilo aj v Bratislave, stačilo to však len na teda koniec tretej desiatky a je to vlastne, keď sa porovnáme krajské mesta, tak je to predposledná pozícia. Dobre, a teraz sa môžeme vlastne pozrieť už na tých najlepších a odozdávam na späť slovných poviny. Ďakujem pekne, Luboš. Ešte predtým, ako sa pozrieme na najlepších, tak predsa len aj to posledné miesto sa patrí povedať, hoci to teda nie je asi žiadny dôvod na nejakú oslavu. Čiže v tom našom hodnotení aktuálnom z té miesto, ktoré naposledy získalo Humenné, aj kvôli tomu, že nám práve neodpísalo na ten dotazník, ktorý sme žiadali tie informácie podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám a tým pánom vo veľa indikátoroch hneď stratili body, tentokrát už tú chybu neurobili a ako ste aj videli, boli jedni z tých, ktorí sa výrazne zlepšili, tak toto ich z té umiestnenie tentokrát nahradila vlastne nová Dubnica, ktorá aktuálne so ziskom 35% je teda na spodku aktuálneho hodnotenia. Keď prejdeme na tú opačnú stránku, tak už sme naznačovali, že sú tam teda viac menej menšie samosprávy. Tretie miesto so skoro 84% a tiež tým najlepším možným ratingom, ktorý udeľujeme v rámci tohto hodnotenia A+, získala tento rok Stará Tura. Čiže o chvíľočku odovzdáme aj cenu všetkým trom primátorom, ktorých teraz budeme spomínať a poprosíme ich o pár slov. Ale teda ešte predtým dokončíme to poradie a prezentáciu. Na druhom mieste Vranov nad Topľou, ktorý v minulosti obsadil prvé miesto, ale nie je to zhoršenie, je to v princípe veľmi podobný výsledok ako naposledy. Akurát je tu jedno mesto, ktoré ich dokázalo ešte preskočiť. A tým jedným mestom je teda, to je prvé miesto v našom rebríčku, mesto Partizánske,
s 88%, čiže opäť ratingom A+. A v princípe zatiaľ asi najvyššie hodnotenie, aké sme v rámci našich meraní udelili. Takže všetkým týmto mestám samozrejme gratulujeme a o chvíľočku teda ich zástupcov pozveme povedať pár slov. Ešte odo mňa na záver len teda informácia o našich portáloch, kde všetky tieto údaje nájdete. Konkrétne na stránke samospráva.transparency.sk nájdete tam všetky rebríčky od roku 2010 až po tento aktuálny v roku 2022 a takisto sa tam viete prepnúť na rebríčky ŽUP. Takisto je tam ten aktuálny z roku 2022 tiež k dispozícii, takže určite všetkým odporúčame, aby si to preklikali. Dá sa tam veľmi podrobne pozrieť, aké otázky sme merali, aká je prax v tých samosprávach, aké boli teda tie ich odpovede alebo tie naše zistenia na ich weboch, porovnať medziročne, porovnať navzájom samosprávy, pozrieť sa na nejakú distribúciu tých jednotlivých indikátorov. Čiže je tam naozaj veľmi veľa analytických nástrojov, ktoré pomôžu lepšej orientácii, či už pre aktívnych občanov alebo pre novinárov. Napríklad na tejto ľavej strane tu vidíte vlastne tú hlavičku Partizánskeho, ktorá dopadla teraz najlepšie. Vidíte, že teda je to prvé miesto a je tam nejaký trend, nejaká trendová línia. A vidíte tam tie výsledky zobrazené po oblastiach. Tie tmavšie stĺpce, to sú výsledky Partizánskeho. Tie také blečie, tieňované, to sú priemerné výsledky ostatných samospráv, takže niekde indikatívne vidíte, že v tomto konkrétnom prípade, vlastne ak dobre pozerám, tak Partizánske presiahlo výsledky, priemerné výsledky úplne vo všetkých 11 oblastiach, takže nadpriemerné výsledky naozaj všade. Druhý príklad, screenshot z Novej Dubnice, opäť viete si otvoriť každú jednu oblasť, vidíte tam tie indikátory, oranžovým sú napravo tie negatívne odpovede, teda tá zlá prax, sivým sú tie čiastočné, teda keď aspoň do nejakej miery tú prax spĺňajú, ale nie optimálne, a modrým sú tie pozitívne odpovede, teda ak niečo naplňajú, takže tiež si to viete veľmi ľahko aj podľa tej farebnej škály intuitívne zobraziť a porovnať s ostatnými samosprávami, povedzme s vašimi susedmi, medziročne s tým, čím sa samospráva zlepšila, zhoršila, takže dá sa naozaj s tým pekne pracovať. A už úplne posledný slide odo mňa, tým, že som spomínal, že o pár dní, o 3 týždne sa budú konať vlastne aj prvé spojené komunálne župné voľby, tak my v Transparency sa popri tom rebríčku sme sa intenzívne venovali aj ďalšiemu veľkému projektu, a to je monitoring volebných kampaní. Viete, že všetci kandidáti na primátorov a županov, ktorí robia platenú kampaň, musia mať transparentné účty, ktoré musia nahlasovať ministerstvo vnútra, takže my sme s našimi kolegami naprogramovali vlastne stránku, na ktorej sa všetky tieto údaje ťahajú z ministerstva vnútra, z transparentných účtov. Tí, ktorí si tú povinnosť nesplnili, tak snažíme sa ich tam manuálne doplňať, takže viete si naozaj vo všetkých krajoch, vo všetkých týchto väčších mestách pozerať, kto tam kandiduje, či má transparentný účet, aké má príjmy, aké má výdavky. Takisto zverejňujeme aktuality, takže naše zistenia, ak sa nám niečo na tých transparentných účtoch alebo na ich kampaniach nepozdáva, alebo naopak pozdáva. Čiže viete si tam naozaj pozerať aj informácie súvisiace konkrétne s volebnými kampaňmi. Táto stránka má adresu voľby.transparency.sk. Takže toľko za mňa. Samozrejme by som sa ešte poďakoval rád donorom projektu. V tomto prípade je to teda projekt aktívnym občianstvom ku kvalitnejšej samospráve, financovaný z finančného mechanizmu EHP. Takže takisto vďaka donorom, ktorí umožnili vznik tohto merania. A teraz už by som poprosil teda postupne zástupcov jednotlivých samospráv, odozvali by sme im cenu a veľmi stručne, ak môžem naozaj minútku, ak by mohol každý povedať za seba, ak má chuť, akým spôsobom pristupovali k transparentnosti, k zverejňovaniu v tomto volebnom období, prečo je to pre nich dôležitá téma. A potom samozrejme, ak by už ktokoľvek chcel s primátormi sa baviť viac, tak už môže na tej individuálnej báze. Takže začali sme tým tretím miestom. Rád by som odozdal cenu pánovi primátorovi Starej Turej, pánovi Leopoldovi Barčovi. Takže poprosím ho, aby prišiel k nám. Aby som vám neodozdal zlé mesto. Takto. Dobre, takže pán primátor, veľmi pekne gratulujem, ďakujem, že ste prišli, gratulujem k tomuto úspechu u vás, o to väčšiemu, že ste sa naozaj dokázali výrazne zlepšiť a dokázali ste sa dostať aj medzi skokanov aktuálneho rebríčku, takže nech sa páči, ak by ste nám vedeli povedať pár slov, tak budem rád. Nech sa páči. Ďakujem pekne, veľmi stručne, pre nás je to obrovská satisfakcia, transparentnosť berieme ako teda meradlo otvorenosti verejnej kontroly. Keď som nastupoval, boli sme 75. Povedali sme si s kolegami, že to zmeníme, že sa zlepšíme.
Nešlo nám o prioritne ani o nejaké konkrétne miesto, ale chceli sme sa výraznejšie posunúť a vnímali sme vlastne zlepšenie v tomto parametre vlastne ako nejaký iný náhľad na samosprávu, to znamená, že samospráva môže byť korektný partner vo vzťahu k verejnosti. To sa nám podarilo, ja som veľmi vďačný. Čo si dovolím povedať je aj poďakovanie teda našim kolegom na úrade a mestských organizáciách, že spolupracovali, nevzdali to a teda je to veľká satisfakcia, ale zároveň aj výzva do budúcnosti. Takže ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne ešte raz. Na druhom mieste teda v našom meraní skončil Brano na Toplov, ten je tradične úspešný a medzi tými najlepšími. Takže môžeme privítať, pána primátora Jána Ragana a odozdať mu cenu a takisto ho poprosiť o pár slov. Takže pán primátor, gratulujeme opäť k umiestneniu v prvej trojici a teda držíme palce, aby sa vám darilo aj naďalej, nech sa páči cena a ak by ste teda mohli pár slov, tak budeme tiež radi. Transparentnosť patrí medzi Transparentnosť patrí medzi moje priority a veľká vďaka patrí všetkým mojim kolegom, ktorí teda so mnou pracujú a ktorým sa podarilo túto transparentnosť naozaj dostať medzi najlepšie na Slovensku. V minulosti sme boli skokanom roka. Posunuli sme sa medzi tých nelichotivých miest medzi špičku Slovenska. Dvakrát sme boli prví, teraz sme druhí. Svedčí to o tom, že naozaj to robíme dobre. Snažíme sa pre našich občanov, pre verejnosť zabezpečovať čo najviac údajov, čo najviac informácií. Týka sa to každej oblasti, ktoré tu boli hodnotené. Snažíme sa posúvať. Samozrejme je to veľmi pekné, že sme medzi špičkou. A veľmi oceňujem toto hodnotenie, pretože nielen pre nás, ale určite pre všetky samosprávy je to silná motivácia, aby sa zlepšovali v tejto oblasti. A veľmi sa teším, že medzi túto špičku sa dostali ďalší kolegovia, že je tu záujem samospráv, aby sa informovanosť a transparentnosť zlepšovala. Ešte raz veľmi ďakujem svojim kolegom z Vranova na Topľov, a ďakujem aj vašej organizácii, pretože je to veľká motivácia pre samosprávu na Slovensku, aby zlepšovali tieto procesy informovanosti. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Teda na záver by sme si dovolili odozdať sa víťazovi aktuálneho rebríčka, a teda pánovi primátorovi Jozefovi Kožichovi z Partizánskeho. Takže veľmi pekne gratulujeme. Vy ste už aj v minulosti sa ocitli medzi prvé desiatky, ak si dobre spomínam, tentokrát je teda úplne prvé miesto. Čiže možno by som vás aj potom poprosil, ak by ste nám vedeli povedať, že či to bola nejaká možno aj cieľená snaha v tom rebríčku postúpiť, alebo aký je vlastne ten dôvod toho, že ste sa dokázali ocitnúť až na tom úplne prvom mieste. Ale teda ešte predtým veľká gratulácia ešte raz a nech sa páči. Je to úplne veľká čest, veľmi pekne ďakujem. Poradím sa poďakovať podobne ako moji predrečníci, mojim kolegom, zamestnancom Mestského úradu a aj kolegom z poslaneckého zboru v Partizánskom. To prvé miesto je ocenenie našej spoločnej práce, pretože dôležitý je tým v každej jednej samospráve. Otvorená, transparentná, komunikatívna, hodnotová samospráva, to bol headline, s ktorým som išiel do volie prvýkrát v roku 2010. Koniec koncov ten vývoj štatistiky, tak ako ste hovorili, znamenal, že postupne sme kráčali na vyššie priečky. Ten cieľ bol jasný pre mňa osobne, udržať sa v prvej desiatke po tom poslednom hodnotení. Tak som inštruoval mojich kolegov vždy počas každej jednej porady. Transparentnosť považujem za mimoriadne dôležitú. Z toho titulu vlastne aj kľúčová informovanosť vždy pochádza z úradu a teda z primátora, preto vlastne nemám ani funkciu hovorcu na mestskom úrade, ale hovorcom musí byť primátor aj k pozitívnym a negatívnym témam. Čo považujem za dôležitejšie je transparentnosť v verejnom obstarávaní. Preto vlastne sme jediná obec z malá samospráva, ktorá obstarávanie rieši či už elektronicky, ale vždy pod kontrolou a zástupcov všetkých poslaneckých klubov, čo sme začali hneď v roku 2011, čo som považoval za mimoriadne dôležité, a to preto, aby nepadol nikdy žiaden tieň podozrenia na kohokoľvek. A v tomto kontexte chcem povedať, že nás ocenilo aj Úrad pre verejné obstarávanie, kompletne pán Hlivák, a nečakal som, keď sem pôjdem, že to bude prvé miesto, priznám sa, bol som tak, že bronzové miesto je absolútne super,
ale to prvé miesto je podobne, ako tu už hovoril aj pán primátor, teda to je pre nás satisfakcia za to, že v každej samosprave sú ľudia, ktorí hejtujú. Ja si sám spravujem dve facebookové stránky, odpovedám na každý jeden podnet, niekedy aj na vulgárne podnety, ale musím povedať, že to gro tých ľudí pozitívne vníma to, keď každý jeden predstaviteľ samosprávy komunikuje otvorene, korektne, vecne, a toto považujem za dôležité posolstvo pre aj ostatné samosprávy na Slovensku, a myslím si, že tento repríček, ako to už bolo povedané, výrazne prispieva k tomu, aby občania v samosprávach vedeli, čo robia ich primátori, čo robia starostovia, čo robia poslanci, akým spôsobom sa snažia naplňať vízie rozvoja jednotlivých území, ktoré spravujú, a pre mňa osobne je to veľká čest a toto ocenie patrí nielen mne, ale celom mestu Partizánske, všetkým mojim kolegom, ktorí pomáhali a spolupracovali. Samozrejme aj tým, ktorí držia palce. Veľká ďakujem. Ešte raz ďakujem. Ďakujem všetkým zúčastneným. Samozrejme, ak by ste mali akékoľvek otázky, sme tu individuálne k dispozícii, zodpovieme čokoľvek, či už tu na mieste, alebo prostredníctvom telefónu, mailu a podobne. Veľmi pekne ďakujem ešte raz zúčastneným zástupcom miest a oceneným primátorom, že osobne si prišli toto ocenenie prevziať. A teda držíme im palce, aby v tom nastolenom trende držali, pretože nie je to ľahké. Vidíme, že sú aj samosprávy, ktoré sa dokážu ocitnúť medzi tými antiskokami. Čiže naozaj, ak sa tej téme prestanú tie samosprávy venovať veľmi ľahko, sa to prejaví aj v tom našom rebríčku, tak držíme palce nielen týmto trom samosprávam, ale všetkým 100 samosprávam, aby otvorenosť voči verejnej kontrole ďalej zlepšovali, a v konečnom dôsledku dúfame, že z toho budú benefitovať všetky občania týchto miest. Takže ďakujem a pekný deň prajem. Dovidíme. Myslíte si, že vaše mesto je dostatočne transparentné? Nemusíte typovať, vďaka transparentnosti to viete. Takto vyzerá rebríček žúb či najväčších miest. Dokážeme ho vytvoriť len vďaka vašej pomoci. Okrem toho vzdelávame aj aktivistov, z ktorých sa mnohí stali aj miestnymi poslancami či starostami. Pomôžte nám aj naďalej kontrolovať samosprávy, aby aj vaše mesto, obec či župa pristupovali k občanom čo najotvorenejšie. Ďakujeme.